prostě nije. Jojo, prestaň. Prestaň ma využívat. Dohodli jsme se. Tak si to posprav sám. Nech se páči. Nazdar. Čau. Poprosím tě jedno nějaké pivo. No, pohár nemusíš. Dobré. Čo je? Nějaké rande? Abo někdo želi pluser. Čo? Čo já vím. Nevíš, no. Ahoj. Ahoj. Jednou neperlivou minerálku tě poprosím. Ďakujem. Ahoj. Já vím, že se nám nahneváš za to, ako jsem mu to oznámila. Je mi to velmi ľúto, ale on ma k tomu donutil, chápeš? Ďakujem. Pači. Nechcem tu byť dlho, tak mi povedz, čo si chcel, okrem tejto výčitky a pôjdem. Já jsem nechcel nič. Ty si ma pozvala. Prosím. No. Šimon, ak je toto nějaká balická technika trápná, tak je to směšné. Veď si mi poslal SMS-ku. Čo si robíš srandu, já jsem ti nič neposlal. Tak, nech sa páči, pánstvo. Stôl máme prestretý. Užijte si krásný romantický večer. Najprv nás čaká drobné občerstvenie, bublinky a potom si môžete zaspívať pri karaoke. Ak bude fungovať. Šimon, karaoke, vážne, hej? Čo, ja neznášam karaoke, prosím ťa. Takú hlúposť by som v živote nevymyslel. Počkaj, a Ďoďo, nepomýlil si sa náhodou? Pozri sa, veď. Tu je napísané, že J plus K. To je... To akože Julia Kovač? Možno. Dobre, mám sa pýtať, kto to objednal? Ja sa spýtam, bol to Julo? Prepač, kámo, to nemôžem. Nemôžem to vyzradiť, nemôžem. Nemôžeš. No tak nič, no. Dobre, no poď. Poď za mňa. Poď. Čaute. Ty si nám zorganizoval rande? Čo? Ja? Mm-hmm. Nie. Nie. Možno? Mm-hmm. Ma mrzelo, že som vám to prvé rande pokazil. Tak som vám to chcel vynahradiť, večer. Keď vás to k sebe tak ťahá. O ty môžeš mi prosím ťa prestať robiť dohadzovačku? Jasné. Ty si naozaj myslíš, že keď ma dáš dokopy so Šimonom, tak ja neodídem? Čo? Nie. Čulaj, prestaň, prosím ťa. Kde som... Tam... Karaoke je brutálna sranda. Ja som chcela, aby ste si to vyskúšali, no. Celé. Oci, mňa veľmi mrzí, že môj odchod takto ťažko znášaš, ale toto si už vážne prehnal. Ale počkaj, ty nie. Julie, poď sem, Julaj, poď sem. Som asi pokašľal, čo? Nás? Ale ja som to myslel dobré, Kováč. Vždy všetko myslíš dobré, no. Ale nemôžeš niekomu na silu organizovať rande, Julo. Veď ja viem. Aké na silu? Čo na silu? Ja si dobre pamätám, a nie je to tak dávno, ako si ju vyzliekal pohľadom. Je to tak? Mám pravdu? Mám. Mám? Dobre, áno, priznávam. Dobre, no, ale... Ona mi jasne dala najavo, že ma nechce. Chápeš? A z nepochopiteľných dôvodov sa viac páči Šaňo.